Meno víťaznej bitke troch cisárov dal mocný Napoleon Bonaparte podľa zámku Slavkov, ktorý ho svojou krásou celkom očaril. Napoleon nielen vymyslel taktiku a plán, ale sám sa boja účastnil. Aj napriek početnej prevahe nepriateľa zvíťazil. Z balkóna zámku ďakoval vojakom za odvahu. V tejto miestnosti bolo podpísané prímerie 6. decembra roku 1805, ktoré zmenilo tvár Európy. Napoleónové vojsko sa každoročne vracia do ulic Brna predviesť svoju silu. Aj dnes poďakoval z balkóna vojsku za statočnosť.